by sme vám chceli predstaviť náš sejací stroj Remsyntes SZN3, navrhnutý špecificky pre európsky trh. Jedná sa o sejací stroj o zábere a prepravnej šírke 3 metre, ktorý sme pôvodne vyvinuli pre poľský trh. Náš štandardný model SRZ totiž nespĺňal prepravnú šírku podľa pravidiel kvôli bočným kolesám pre pohon. Teraz vám všetko ukážem ešte bližšie. Takže poďme si stručne prebrať vlastnosti tohto sejacieho stroja. Jeho prázdna hmotnosť je teda 1050 kg. Objem zásobníka je 900 litrov s prihnojovaním. Model bez prihnojovania iba 880 litrov. Urobili sme to zámerne, aby nedošlo k žiadnej strate objemu, čo je pre nás dôležité. Inými slovami, odstránili sme priečku, ktorá oddeluje dva priestory. Prihnojovanie sa týka tohto kusu. Vzadu vidíte modely bez prihnojovania. Jedná sa o stroje pripravené na expedíciu do Poľska, kde budú skompletizované. Tu môžete vidieť váhu s počítadlom. Pozrite, 60 kg sme nadvihli výsevnú jednotku. Ako vidíte, pohyb až o 10 cm. A tu vidíme zaťaženie na jednotku, ktorá dosahuje hodnotu 55 až 60 kg. Ako môžete vidieť, tento konkrétny sejací stroj je podstatne väčší a robustnejší ako náš bežný klasický 3-metrový nesený sejací stroj, ktorý sa štandardne používa. Je plne vybavený nielen pohonnými kolesami, ale aj integrovanými zavlačovačmi, čo zabezpečuje efektívnejšiu prácu na poli. Tu chlapci nainštalovali iba 4 ultačovacie kolesá. Tieto kolesá sú namontované pre mňa len kvôli videu. Ostatné kolesá sú umiestnené v zásobníku, pretože, opakujem ešte raz, tieto sejačky sa už pripravujú na prepravu. Ako vidíte, sú tu značkovače, elektrické osvetlenie a ďalšia výbava. Toto sú vysokoreflexné dosky, ktoré sú navrhnuté pre optimálnu viditeľnosť. Plynulá prevodovka, pretože mechanické prevodovky už európski farmári nechcú. Akceptované sú iba prevodovky CVT alebo elektrické pohony. Mimochodom, elektrický pohon vieme tiež ponúknuť. Tu sú hydraulické vývody na ovládanie značkovačov a zasúvka na smerovky, brzdové a obrysové svetlá. Záväz je takýto, trojbodový. Kolesa, ako vidíte, sú trochu vpredu a disky prekrývajú kolesa. To je to, o čom som hovoril. Je tu aj takýto pohodlný schodík, vďaka ktorému sa dá ľahko vystúpiť na pravidelnú údržbu zásobníka, na jednoduché nasypanie zrna, alebo ak používate veľký big bag, keď z neho pohodlne nakladáte materiál, takto, pohodlne prosím. Nie je to vysoko. Taktiež by som chcel spomenúť, že celková šírka tejto sejačky je 3 metre a 5 cm. V transportnej polohe sa tiež zdvíha táto dôležitá brána, táto celá sekcia zahrabávačov. Ona sa zdvihne, prehodí sa nahor sem do svojej hornej pozície a následne sa zafixuje týmito špeciálnymi čapmi z oboch strán, čím sa zabezpečí ho stabilita a bezpečnosť počas prepravy. Táto brána, rovnako sa dá nastaviť aj uhol sklonu, môžete vidieť otvory. A tento profil, na ktorom sú namontované zahrabávače, sa môže otáčať podľa toho, ako potrebujete. A ešte by som chcel povedať pre vás, vážení farmári, naši zákazníci, že samozrejme takúto sejačku si môžete u nás tiež zakúpiť.
Pre aký traktor je určená? Je určená pre traktor s výkonom 90 koní alebo viac. Nosnosť traktora by mala byť od 2 tón. Pretože 9500 kg je masívny náklad plus váha osiva a hnojiva. To už je poriadna váha. Takže samozrejme musí byť na poriadnom traktore, aby zvládla takú veľkú váhu.